Ja mám prší rodičia? Áno. Ja nemám, ja mám dážnik. Ja taký. Jaký taký? No ten, čo sme dneska mali, ten čierny. Ty ho nesol v rukách. Takýto? No takýto čierny. No odlož Lego a ideme sa kúpať, dobre? Pre teba toto pre mňa je? Dobre pesať. To ty mi odloží na stôl, aby na budúce nezabudli, že budú plávať aj po vode. Dobre. Tam ich tam. Jedna ulička. Mama ťa predbehne. Chceš, aby ťa predbehla do vane? Ešte nechoď! Daj mi hore zatiaľ tú loď. Dobre, dám ti ju, neboj sa.